Takže čaute z mojho ďalšieho videa a dlhodobo som sa vám proste netočila som videa. Pretože ako prvé nemám čas na vás. A toto video je kvôli tomu, že včera som o 3 ráno mala narodeniny, takže mám 10 rokov a aspoň viete, kedy som sa narodila. Takže len toto som vám chcela povedať, ale toto video je veľmi krátke na toto tu. Takže ja vám zatiaľ opíšem, že som dostala. No ako zatiaľ, hej, ešte budem mať oslovu aj tie veci. Ako prvú vec som dostala od spolužiačky také omalanky, viete, nie? Že máte tam nejakú postavu a vy máte jej zrobiť oblečenie, takto. Ako druhé, mega veľkú čokoládu. A tretie, peňaženku, ktorú si môžete vyfarbiť ako tie kabelky a tie proste rybiny. Ale kto by to neocenil? A potom ako štvrtú vec som dostala od deda. Bola to knižka. Knižku 10-ročnú. No to je jedno, samozrejme, ja nebudem čítať, ja si ju tu do knižnice položím a už ju nikdy nevyberiem. No ale to je nepodstatné. A ako piatú vec som dostala 20 eur. No takže to by bolo všetko z tohto videa a pridám vám k tomu nejakú proste hudbu. Toto by bolo všetko naozaj z tohto videjka. Lúčim sa s vami a vidíme sa pri ďalšom videu, čo bude v sobotu, keďže v sobotu mám oslavu. Čau, čau.